Keď si na Carvago vyberiete vozidlo, prvým krokom pri nákupe je kontrola CarAudit. CarAudit je certifikovaná kontrola až do 270 bodov. Ako taký CarAudit v praxi vyzerá? Pozrime sa na to. Vozidlo sme preverili v európskych databázach a registroch, teraz teda skontrolujeme VIN. V tomto prípade všetko sedí ako má. Nasleduje servisná knižka. Ak je elektronická, necháme si urobiť výpis a všetko zaznamenávame do aplikácie. Samozrejme, vykonáme aj základnú diagnostickú kontrolu. Kontrola zrakom začína prehliadkou karosérie. Ako je na tom lícovanie, pasujú všetky diely presne a nie sú viditeľné stopy po opravách? V batožinovom priestore hľadáme stopy po haváriách, opravách a zatopení. Kontrolujeme osvetlenie vozidla a opäť sa sústreďujeme na havárie a možné opravy. Dôležitým bodom je meranie laku na miestach, kde je to technicky možné. Pri modeli Tiguan býva hrúbka laku medzi 60 a 120 mikrometrami a mala by byť približne rovnaká na všetkých dieloch. Preto je dôležité merať na viacerých miestach. Okrem samotnej kontroly vykonávame aj fotodokumentáciu, a to zo všetkých strán a uhlov. Zaznamenávame najmä detaily prípadných šrámov a škrabancov, ktoré úplne nezodpovedajú štandardnému opotrebeniu. Fotografie potom nahrávame do aplikácie. Na rad prichádza kontrola čelného skla. Menšie odreniny od kamienkov nevadia, väčšie praskliny však áno. Ak má vozidlo strešné okno, skontrolujeme aj prípadné stopy po zatekaní alebo poškodení, hlavne stav gumených tesnení. Teraz skontrolujeme kolesá. Nie sú ráfiky nadmerne poškodené? Zmeriame tiež hĺbku dezénu a zistíme, či sa pneumatiky nerovnomerne opotrebúvajú. Pokračujeme kontrolou výbavy. Má auto naozaj všetko, čo uvádza predajca v inzeráte? Ďalším bodom kontroly je ovládanie všetkých sedadiel. Skúšame rôzne polohy a dávame pozor na podozrivé zvuky, škrípnutie alebo iné vady. Nasleduje kontrola palubného systému. Prejdeme všetky možnosti a funkcie, ktoré možno overiť pred jazdou. Funguje ovládanie okien a čo kúrenie a klimatizácia. Taktiež vyskúšame vyhrievanie sedadiel, zrkadiel a ďalších súčastí. Celý priebeh kontroly zaznamenávame do aplikácie. S interiérom vozidla sme hotoví, poďme pod kapotu. Pri tejto príležitosti sa presvedčíme, že predajca pred príchodom nášho mechanika motor nezahrial, aby zakryl nejaký problém. Teraz sa pozrieme na kvapaliny. Máme dostatok oleja? Je v poriadku? Ak je chladiaca kvapalina, viečko alebo expanzná nádobka nadmerne zanesená emulziou, znamená to netesnosť niekde v chladiacom okruhu. Ďalej vykonávame kvapkový test a kontrolujeme mrazuzdornosť kvapaliny. Samozrejmosťou je aj kontrola množstva a vzhľadu brzdovej kvapaliny. Ak je možnosť, vyhľadáme štítky s dátumami výmeny všetkých kvapalín. Pomocou baterky kontrolujeme detailne celý motorový priestor a hľadáme známky netesnosti alebo oprav. Naštartujeme motor, dobre? Počujeme pravidelný zvuk motora, ktorý zaznamenávame na video. Predtým, než vyrazíme, je nutné skontrolovať zatáčanie na mieste s kolesami v plnom rozsahu. Skrátka, či sa z podvozku neozýva škrípanie alebo cvakanie. Trhavé správanie pri pomalom zatáčaní môže byť príznakom zanedbaného servisu pohonu 4Motion, ale tu je všetko v poriadku. Počas skúšobnej jazdy sledujeme plynulosť záberu motora v rôznych situáciách. Nepravidelný chod motora môže signalizovať zanesenie karbonovými usadeninami, na ktoré sú jednotky 1,4 TSI s vypínaním valcov trochu náchylné. Ako je na tom prevodovka? Neozývajú sa nepatričné zvuky? Volkswagen Tiguan má 6-stupňovú prevodovku DQ 250 so spojkami v oleji. Tá funguje spoľahlivo pri pravidelnej výmene oleja každých 60 000 km. Auto má najazdených 62 000, ale záznam o výmene oleja v servisnej histórii chýba. Takže upozorníme zákazníka a hneď odporučíme výmenu oleja v prevodovke. Dôležitou súčasťou kontroly je aj jazda cez nerovnosti. Zvuky z podvozka môžu prezradiť opotrebované alebo poškodené súčiastky zavesenia. Preto si ich dôkladne pozrieme pri kontrole na zdviháku. V zákrutách musí byť auto stabilné. Ak tomu tak nie je, poukazuje to na opotrebovanie podvozka, poškodené tlmiče alebo neodbornú opravu po havárii. Počas jazdy si vyskúšame funkciu tempomatu. V tomto prípade adaptívneho. Keď zastavíme, auto nesmie vibrovať ani ťahať do strany. A to teraz otestujeme. A pekne dôkladne. Tu funguje všetko výborne. Pri prudkých rozjazdoch testujeme, či systém 4Motion pripojí zadné kolesá okamžite.
Systém pohonu všetkých 4 kolies vyžaduje výmenu oleja každé 3 roky. Zanedbanie môže viesť k upchatiu krytu olejového filtra, čo spôsobí poruchu pohonu všetkých 4 kolies. Ale tu je všetko úplne v poriadku. Skúšobnú jazdu máme za sebou. Auto teda smerujeme na zdvihák. Najprv zložíme kolesá a presunieme sa na podvozok. Pomocou baterky skontrolujeme prípadné havárie, poškodenia, koróziu, vôľu na ramenách a problémy, ktoré sme zaznamenali pri testovacej jazde. Hľadáme stopy korózie a opotrebenia na brzdových kotúčoch a ďalších komponentoch. Pomocou montpáky a ďalšieho náradia kontrolujeme vôľu v zavesení, taktiež tlmiče a pruženie. Zostáva už len detailná revízia výfuku, kde kontrolujeme zvary, snímače s káblami a prípadný únik kvapalín. Nakoniec nasadíme kolesá a samozrejme ich skontrolujeme. Podvozok a záznam zistených informácií máme za sebou. Kontrola je dokončená. Napokon prejdeme všetky údaje a body, aby nám nič neuniklo. Počet bodov môže byť až 270 v závislosti od konkrétneho modelu, typu vozidla a jeho výbavy. Po zvážení všetkých zistení vám buď odporúčime, alebo neodporúčime a výsledky vám odošleme e-mailom spolu s podrobnou správou a fotografiami. A takto funguje CarAudit, certifikovaná kontrola vozidla od Carvago. carvago.com